Čaute všetci a vítajte pri ďalšej epizóde podcastu Školy pohybu. Moje meno je Jakub, som osobný a silovo-kondičný tréner. Oproti mne sedí Tomáš, ktorý je fyzioterapeut a tak ďalej a nikdy vám viac nepovie, takže to vám musí stačiť. A dokopy tvoríme Školu pohybu, čo vlastne je aj názov tohto podcastu, čiže si to veľmi dobre zapamätáte, pokiaľ nás ešte nepoznáte. A v dnešnej epizóde sa povenujeme téme objemu, to znamená svalovému objemu, estetike, ako naberať hmotu, všetky tieto krásne veci okolo toho. A robíme to okrem iného, samozrejme to zaujímavá téma, okrem iného z toho dôvodu, že sme si pre vás pripravili program s názvom Objem robí dojem, pretože to je proste pravda, ktorý je zameraný pre mužov, ktorí chcú nabrať čo najväčšiu svalovú hmotu, kde sme aplikovali všetky naše poznatky za posledné roky, ktoré si myslím, že sú v tejto téme bohaté. A môžete ho teda nájsť na stránke www.školapohybu.sk v sekcii produkty. Samozrejme, že nájdete link pod týmto podcastom, takže pokiaľ nás chcete podporiť a zároveň tým aj získať program priamo od nás za krásnu cenu, tak navštívte www.školapohybu.sk. Asi som vyčerpal tento reklamný segment, že áno? Presne tak. A takže ideme na to. Ideme na to. Svalový objem. A začal by som tým, že by som vyjadril také najdôležitejšie body, pretože myslím si, že veľa ľudí veľmi komplikuje tému objemu a pritom v skutočnosti téma objemu je v základe veľmi jednoduchá. My sa môžeme baviť, aj sa budeme baviť neskôr v tomto podcaste o rôznych cvíkoch a pokročilých metódach a RPR a strava, doplnky, všetko možné, ale v základe je ten svalový objem jakoby o zopár elementoch, ktoré pokiaľ budem aplikovať, tak budem mať vždy nejaké výsledky. A to sú, prvé, je progresívny overload, čiže progresívne zaťažovanie. To je niečo, o čom verím, že už ste mnohí počuli, o čom sme už aj my mnohokrát vraveli. To znamená, že v nejakej podobe budem tréning čo tréning, alebo tréningové obdobie, na tréningové obdobie zvýšovať tréningovú záťaž. To môže byť v podobe opakovaní, to môže byť v podobe váhy, to môže byť v podobe kratšej pauzy. Tých možností je veľa. Komplikovanejšie cviky a tak ďalej. Druhá vec je tréning ku alebo do zlyhania. To znamená v podstate náročnosť toho tréningu, ktorá by sa samozrejme mala stupňovať takisto s skúsenosťou cvičenca a je to niečo, čo je za mňa je to najnosnejší element vlastne kvalitného tréningu na objem. A toto si myslím, že sú dve úplne že najdôležitejšie veci. Akože môžeme sa teraz samozrejme, sú ďalšie veci samozrejme, hej, ako kvalitná selekcia cvikov, koľkokrát do týždňa cvičím a tak ďalej. Za mňa sú tieto dve veci úplne najdôležitejšie, pokiaľ sa bavíme o tréningu na objem. A teda je to progresívne zaťažovanie a trénovanie ku zlyhaniu. Presne tak. Ja by som len zhrnul svoj pohľad, že presne tieto veci sú úplný základ, na ktorých, ako si sám povedal, určite urobíš výsledky, ak to nejako extrémne nedokafreš. Čím ale človek, dajme tomu, je skúsenejší, dosahuje už väčších výsledkov a je akéby bližšie k svojmu nejakému naturálnemu maximu, keď to tak prosto poviem, tak možno už do role prichádzajú aj tie pokročilejšie metódy, čo ti už môžu pomôcť to nejako doťuknúť. Keď už, dajme tomu, tie výsledky sú pomalšie. Ale pre drvivú väčšinu ľudí sú toto úplne základné elementy, čo musia dodržiavať. A vždy z toho tie výsledky prídu. Presne tak, a je dôležité povedať, že to sú veci, ktoré zároveň, jak si aj povedal, že áno, potom nám prichádzajú tie ďalšie, ale je dôležité zdôrazniť, že tieto budú vždy prítomné. Tak tie sú najzákladnejšie. Čiže keď to tak poviem nejako úplne príkladovo, toto je, ja neviem, že 90% toho, čo by malo byť a to ďalšie už je fakt len tých 10, dajme tomu, čo doľaďujeme. Keď už sa s tým chceme hrať. Presne tak. Skôr, než pôjdeme k ďalší, možno by sme sa mohli teraz povenovať presne týmto dvom témam. Kľudne môžeme, no. Čiže začníme teda progresívnym zaťažovaním. Čo pre teba znamená, alebo respektíve ako ty najviac aplikuješ progresívne zaťažovanie? Ako u mňa osobne je to teraz také zaujímavejšie, keďže samozrejme tréningy mám teraz také chaotickejšie, ale čo to pre mňa znamená je určite snažiť sa urobiť keby väčší objem tej záťaže na tréningu. U mňa to asi nebude úplne, že od tréningu ku tréningu, ale dajme tomu od týždňa, od mesiaca trošku zväčšovať ten objem, ten samotnej záťaže, aj trošku intenzitu tej váhy, ktorú zdvíham. Čiže, jak si povedal, ten objem je teda
buď viacej opakovaní, alebo aj tých sérií, intenzita, zase aj tá váha, ktorú zdvíhame. Čiže to sa ja osobne snažím nejako postupne zväčšovať a toto pre mňa základne znamená, čo ja teda osobne robievam. Ale ak si povedal, dá sa tam hrať aj s inými variáciami. Ja osobne aplikujem najviac zvyšovanie váhy, aj u ľudí. Vlastne keď mám najmä chalanov, ktorých cvičím na objem, tak je to niečo, čo aplikujem najviac. Je to z jednoduchého dôvodu. Pokiaľ progresívne zaťažujeme zvyšovaním váhy, tak je to proste ľahšie merateľné. Áno. Že samozrejme, že ja ľahko odmerám, že som zvýšil váhu, opakovania, samozrejme. Ale príde mi, že je tam menšia korelácia medzi reálnym napredovaním, než proste pokiaľ na rovnaký počet opakovaní zdvihnem väčšiu váhu. Že akoby, samozrejme, že tá korelácia tam je, nechcem povedať, že nie, a chcem tým povedať iba to, že v tomto prípade je akýby presnejšie, mám väčšiu istotu v tom, že to napredovanie tam naozaj nastáva a je to ľahšie merateľné pre mňa osobne. Čiže to je stratégia, ktorú volím. Zároveň to je ale aj ovplyvnené tým, že ja väčšinou pracujem so systémom RPRIR, ku ktorému sa dostaneme neskôr v epizóde, takže pokiaľ vás to zaujíma, určite počúvate ďalej. A pracujem v rozsahoch. To znamená, že väčšinou pracujeme napríklad, dám príklad, že 5 až 12 opakovaní, alebo 5 až 15 opakovaní. A neriešim v podstate, že koľko tých opakovaní je. A tým pádom v takomto, keď už používame teda pokročilejšie metódy, ako napríklad RP, tak sme vlastne nútení odvíjať sa najmä od váhy. Samozrejme, že nie doslova nútení. Áno, ale je to lepší parameter na meranie tak, určite. Príde mi to jednoduchšie a hlavne je to aj o tom, že v podstate tých vecí sledujeme už v istom bode dosť, že čím viac to vieme zjednodušiť, tým lepšie. Čiže to je vlastne progresívne zaťažovanie, tam si myslím, že to je úplne jasné. Je to niečo, čo proste bez toho sa nedá napredovať. Je veľmi dôležité, aby si ľudia uvedomili, že naše telo nie je nikdy akože statické, že sa neustále adaptuje. To je niečo, čo je veľmi dôležité zdôrazniť. Naše telo sa neustále adaptuje na čokoľvek robíme. To znamená, že pokiaľ ja budem cvičiť, tak moje telo sa snaží stať sa efektívnejším vo vykonávaní tejto aktivity. To znamená, chce šetriť energiu, zaujíma ho iba prežitie, zaujíma ho iba úspora energie, veľakrát sme už o tom hovorili. Pokiaľ nebudem cvičiť, prestanem cvičiť, tak v momente hneď sa začne adaptovať na to, že necvičím. Samozrejme, že sú tam nejaké tie efekty, že napríklad rýchlo sa stráca rýchlejšie než svalová sila. A tak ďalej a tak ďalej. Ale stráca sa to doslova, že hneď. Normálne, že prestanem cvičiť a hneď. Teraz tým nechcem povedať, že keď si dáte týždennú pauzu, že koniec sveta, hej, pozor, k tomu sa dostaneme. Ale začne to postupne degradovať. Hej. Tak, chcem tým povedať, že v kontexte tej svalovej záťaže proste pokiaľ ja zdvíham nejakú váhu a nebudem ju zvyšovať, moje telo v nejakom bode usúdi, že som v pohode v tomto prostredí, v ktorom sa nachádzam a už sa nemusí napredovať. Už proste nemusí. Ten stres, ktorý je neustále zvyšujúci, je nutný pre to napredovanie. Aj z tohto hľadiska. No, ono je to v podstate logické. Aj aby si to ľudia asi lepšie vedeli predstaviť, tak telo sa snaží byť aj evolučne čo najviac kaloricky úsporné. A čím viac svalovej hmoty máme, tým v podstate máme aj väčší bazálny metabolizmus a teda. Čiže keby udržiavanie tej svalovej hmoty je pre telo náročnejšie. Čiže ak my nedávame telu tie nejaké dôvody, prečo sa má adaptovať na tú záťaž, tak to proste robiť nebude, lebo nechce. Čiže keby sedíme na gauči, tak rýchlo samozrejme tá svalová hmota aj všetko ide postupne dolu, lebo nepotrebujeme toľko energie, nepotrebujeme tie adaptácie na tie svaly. Presne tak. A to inak je akože dobre vlastne, že to hovoríme aj mimo tejto témy objemu, že tu krásne zase zdôrazňujeme to, čo vždy, že ten tréning, aký je dôležitý pre zdravie. Hej? Že tomu sa jednoducho nevyhneme, pretože tá adaptácia na sedenie na gauči nastáva takisto. Tak to proste je. Každopádne, to je čo sa týka to je to, čo sa týka progresívneho zaťažovania. Tá druhá vec, ktorú som spomínal, bola... A normálne som zabudol, čo to bolo. Jaký som vyoraný. Progresívne zaťažovanie a cvičenie ku zlyhaniu. Tak. Áno. Neviem, čo som teraz, lebo už som myslel na jednu vec. Nechám si to ako prekvapenie. Lebo je tam ešte teraz vám poviem, je tam ešte tretia vec, ktorú som si nechal nakoniec. Čože? Musíš to sledovať dokonca. Čiže tá druhá vec je... Čo som zase zabudol? Cvičenie ku zlyhaniu. Pardon. Keď začíname cvičiť, tak to nie je vôbec dôležité. To je dôležité povedať. Ja keď ku mne niekto príde za mnou nejaký pánko, povie mi, že chce cvičiť, alebo že chce mať veľký bicák, tak ja mu poviem, že dobre, budeme cvičiť, začneme trošku. Ja väčšinou odporúčam začať na 2 tréningov do týždňa.
Lebo tá snaha na začiatku je vytvoriť pozitívny vzťah ku cvičeniu. To je alfa a omega. A keď začneme, tak vlastne my začneme cvičiť štýle, že taký štandard, že 10 opakovaní na sériu. A ja vôbec neriešim, že či ten človek vie spraviť 20 opakovaní, 25, 30. Od prvého tréningu do 10. dám príklad, my neustále zvyšujeme kvázi tú záťaž, ale veľmi pomaličky. Tie prvé tréningy sú nenáročné, pretože nemusia byť náročné. Pretože keď sa tým zamyslíme veľmi pragmaticky, pokiaľ som nič nerobil, tak aj tá malá záťaž, ktorá síce z hľadiska nejakého nabúchaného človeka je neefektívna, tak pre toho človeka to je extrémny rozdiel. To je rozdiel proste nič a strašne veľa. Čiže tie adaptácie nastávajú veľmi jednoducho. Hej? Možno poznáte taký výraz, že noob gains. Tak to proste je, že ten človek, ktorý začne cvičiť, môže ísť robiť absolútne čokoľvek do toho fitka a bude napredovať. Nejakým spôsobom. Viac či menej. Určite. Potom ale, čím sme skúsenejší, tým je dôležitejšie vlastne sa blížiť ku zlyhaniu. Pozor, je veľmi dôležité povedať, že nie každá séria by mala byť vykonaná do zlyhania a k tomu sa dostaneme prečo potom, ale každá by mala ísť ku zlyhaniu, čím som skúsenejší. To znamená, že za prvé, najskôr si vysvetlíme, čo je to zlyhanie. Tým chceme povedať technické zlyhanie, tým je myslené zlyhanie technické, to znamená, že už nie som schopný spraviť ďalšie opakovanie technicky správne. Nie, že tam ešte ďalších 10 opakovaní proste halabala nahádžem. Čiže keď už nie som schopný spraviť ďalšie opakovanie technicky správne, technické zlyhanie. To znamená, že nie som schopný spraviť rozsah, v ktorom chcem cvičiť, alebo držať dráhu pohybu správnu, alebo stabilitu, alebo si musím pomáhať napríklad vyhadzovaním, alebo také niečo. Tak. Čiže to je technické zlyhanie. A vlastne ja potrebujem ísť bližšie k nemu z jednoduchého dôvodu a ten dôvod je mechanické napätie. Sú 3 veci, o ktorých sa dlhé roky baví, že sú dôležité pre svalový objem. To je mechanické napätie, metabolický stres a ešte jedno, ktoré mi teraz vypadlo. Muscle damage. Muscle damage, OK. Muscle damage. Čiže sú to, keby si teraz išli na školu alebo si robili kurz, tak je to mechanické napätie, metabolický stres, muscle damage. Za posledné roky vyšlo viacero štúdií, ktoré poukazujú na to, že to vyzerá tak, že mechanické napätie je dôležitejšie. Až do takej miery, že niektorí ľudia spochybňujú dôležitosť tých ostatných dvoch vecí. Ja by som si preto dával pozor. Ja keď som bol naposledy v Anglicku v škole, tak som toto reálne riešil s profesormi z mojej univerzity a mali sme tam veľmi zaujímavú diskusiu o tom, že ľudia veľmi radi akýby skáču do záverov. Hej. A ono v podstate, aj keď som si robil takú jemnú prípravu na tento podcast, tak samotné také veľké hlavy, čo robia tieto výskumy, hovoria, že proste tam ešte strašne málo dát, ale vyzerá to tak presne. Čiže ono, dajme tomu, to neznamená, že nemôžete, keď sa, ja neviem, že napumpovať na tréningu alebo čo. Len dajme tomu, keď už som to dal ako príklad, tak tá pumpa není jednoznačné, že či ty potrebuješ sa napumpovať, ale není to určite zle zapojiť. Hej. Ale presne ten muscle tension je v podstate primárna vec, čo potrebujeme dodržiavať. Ja som považoval za veľmi dôležité to takto povedať, lebo všimol som si jeden veľmi zaujímavý trend, trošku odbočím, na sociálnych sieťach. A to sú, vieš ako, dobre, evidence-based tréneri. My v podstate tiež vychádzame najviac zo štúdia a podobne, hej. Keď ja sa nepovažujem za striktne evidence-based tréner, lebo si myslím, že tam je hrozne veľa, čo nevieme. Je to ten holistický prístup ti v podstate zamezuje, akoby byť striktne evidence-based. Dobre, nezamezuje, ale akoby stále je dobre vychádzať zo štúdií, ale treba tam mať takú tú otvorenú myseľ. Že OK, že toto vyznie zaujímavé, toto by som možno mohol aplikovať a ak to viem aplikovať v štýle, že to nič nemení, nič nerobí horšie, ale tak iba to možno niečo robí lepšie, prečo nie? Ako keď sme sa v minulých podcastoch bavili o téme napríklad, že či sa vieme zamerať na konkrétne časti svalových vláken. Veda nevie. Stále sa nevie. Ale pokiaľ, čo to vieme dať do tréningu, to vieme veľmi ľahko aplikovať v štýle, že nič horšie tým nespravím, tak ak to funguje lepšie, ak nie, tak nie. Ale je viacero ľudí na sociálnych sieťach, v zahraničí to je dlhšie, teraz som si to všimol v Čechách a na Slovensku, za poslednú dobu nebudem nikoho menovať, že sú to ľudia, ktorí sa skrývajú pod rúškom evidence-based, ale v podstate čo robia je to, že nájdu štúdiu, prečítajú si niekedy iba abstrakt, niekedy si prečítajú aj celú štúdiu a teraz robia content. Teraz pushujú vlastne ten
obsah, že je dokázané, že toto. Hej? A prezentujú to ako fakt. Mhm. A je to veľmi neúprimná robota, lebo ono to potom vyznie, že tento človek je veľmi vzdelaný, vieš, že jemu záleží na pravde, že je evidence-based a vlastne on mi teraz zmenil život. Ale keď sa pozrieš trošku viac do reality, tak zistíš, že napríklad tá štúdia je od veci. Môže byť. Alebo že aj tá štúdia sama hovorí, že to je nekonkluzívne, vieš. Teraz reálne mi jeden kamarát poslal práve takúto štúdiu a keď sme si ju reálne pozreli, tak v tej štúdii bolo napísané, že sa z toho vlastne nedá nič vyvodiť. Áno. Hej? Ale to video, ktoré som pozeral, bolo, že cvičíš úplne na prd, tak to by si to mal robiť, lebo táto štúdia, presne. Hej. Takže preto som, jaký považoval za dôležité vyjadriť, že viacero štúdií ukazuje na to, že to mechanické napätie naozaj vyzerá ako najdôležitejšia vec. A moje akéby skúsenosti, čiže tá anekdota z mojej strany vyzerá, že to naozaj tak vyzerá, že keď ten tréning viac akéby ťahám týmto smerom, že sa sústredím na to, tak vyzerá, že tie výsledky sú dobré. Avšak je treba dôležité povedať, ty keď sa sústredíš na maximalizáciu mechanického napätia, ty zvyšuješ aj tie ostatné veci. Ty práve paradoxne zvyšuješ aj metabolický stres, aj ten muscle damage, tak potom kto vie. Hej, ono sa to nedá od seba oddeliť. Presne tak. Každopádne, keď sa teraz zameráme čisto na toto, tak ako vlastne zvyšujem to mechanické napätie, je to veľmi efektívne idutím do zlyhania, hej. A tým zvyšujeme aj tie ostatné veci, takže nesústredíme sa na mechanické napätie, sústredíme sa na prácu do zlyhania. Čiže čo to vlastne znamená, je, že cvičím, dokým som veľmi blízko k tomu, že už by som nemohol dlhšie. Také odporúčanie štandardné je, že keď robím 3 série, tak prvú a druhú nechám 1 až 3 opakovania v rezerve, poslednú sériu nič. A ako je to najľahšie odmerať? Ako najľahšie odmerám, že cvičím ku alebo do zlyhania. Je to jednoduché, je to nedobrovoľným spomalením opakovania. Presne tak. To znamená, že cvičím, idem cca rovnakú rýchlosť a keď už proste sa hýbe tá činka pomalšie, tak už viem, že som vstúpil do tzv. Efektívneho rozsahu. Pri cvičení by sa každá jedna séria dala rozdeliť na 2 časti. To je v úvodzovkách neefektívna séria, to je taká, že keď skončím tam a už som pokročilý cvičenie, tak z toho moc nemám. A tzv. Efektívna séria, to je, že opakovania, ktoré reálne ma posúvajú nejakým smerom. A tá hranica je v nedobrovoľnom spomalení. To znamená, že ja keď dobrovoľne spomalím prvé opakovanie, to nie je efektívna séria. To znamená, že chcem ísť nejakým tempom, ale už proste nemôžem. Mhm. Tak, čiže to je jednoduché odmeranie, čiže cvičím. Väčšinou štandardne z mojej skúsenosti, keď začnem spomalovať, keď sa dokážem všimnúť pri prvom spomalení, tak sa bavíme o 3 až 5 opakovaniach, možno ešte čo budem spraviť. Čiže keď spravím 3 v tomto, tak na 100% to proste robím dobre. Teraz by som ľudne vám všetkým garantoval, že pokiaľ viete odmerať spomalenie a spravíte 3 opakovania, tak ste určite tam, kde máte byť. Mhm. Čiže to je to. Chceš tomu ešte niečo povedať? Možno aj nie. Jediné, čo ma ešte napadlo, je, že si hovoril o technickom zlyhaní a ešte v podstate nejaké absolútne zlyhanie. Tak. A to je teda, že už vôbec nedokážeš dokončiť ten pohyb, alebo príklad, keď robíte kliky, tak vás vypne na zem. To je také už to absolútne. No. Hej. A niekedy je to isté. Niekedy áno. Treba povedať, že niekedy technické zlyhanie nastáva pri absolútnom, ale to sú cviky, ktoré sú technicky nenáročné, takže by som bol opatrný, lebo veľa ľudí nie je. No, okay. A to, čo som si chystal, tá tretia vec, vlastne, ktorá je dôležitá, čiže povedali sme 2 veci, povedali sme, že najdôležitejšie je... Jaký som vymetený. Ešte raz. Povedali sme, že najlepšie je progresívne že najdôležitejšie faktory cvičenia sú 2, sme zatiaľ zdôraznili, a to je progresívne zaťažovanie a cvičenie ku zlyhaniu. A tretie, ktoré som si nechal nakoniec, je pomer objemu a odpočinku. Nehovoril som to naskôr na začiatku, a pretože to je niečo, čo by som riešil až pri pokročilých cvičencoch, ale tento objem je možno ešte dôležitejší než všetko hento. Je to úplne jednoduché, nemyslím si, že to treba nejak extra rozmazávať. Pokiaľ jednoducho nie som schopný regenerovať to, čo cvičím, tak jednoducho tie výsledky sa... Odrazí to na výsledkoch. Hej, lebo budem na ten tréning chodiť a nebudem vlastne schopný cvičiť tam, kde mám. To znamená, že ten tréning je menej efektívny. Pozor, to neznamená, že keď prídem na tréning a ten tréning nie som schopný robiť moje brutálne výkony, ale robím trošku horšie, že to je neefektívne, stále cvičím do zlyhania, stále dodržujem tie ostatné veci. To je úplne v poriadku. Ale pokiaľ akýby neustále sa dostávam do bodu, kedy nie som skoro schopný cvičiť, nastáva pretrénovanie. A keď sa už raz dostanem do pretrénovania naozaj,
tak to už je vážny problém, z ktorého sa dostáva mesiace niekedy. Hej? Čiže keby treba rešpektovať ten oddych, treba rešpektovať oddych medzi sériami, čiže na také tej mikroškále, treba rešpektovať oddych medzi cvikmi, treba rešpektovať oddych medzi tréningovými jednotkami, treba rešpektovať oddych medzi tréningovými blokmi a tak ďalej a tak ďalej. To je samozrejme niečo, s čím vám pomôže dobrý tréner. V našom programe bude samozrejme aj to spomenuté. A tak, to je asi všetko, čo k tomu treba povedať, nie? Podľa mňa áno. Jednoducho, treba sa nad tým zamyslieť. Dal by som takú predstavu, takú mini analógiu, že to je, keby máme neustále 2 plné poháre, ale obidva chceme, aby boli plné, keď chceme maximalizovať ten tréning. Čím viac naplním ten pohár, ktorý reprezentuje prácu, tak tým viac by sme mali naplniť aj ten pohár, ktorý reprezentuje svalový oddych. A teraz mám zrazu 2 plné poháre. A nemáš už kam doplňať. Keď ja teraz odlejem z toho oddychu, mám menej oddychu, tak zrazu prelievam ten pracovný a mám problém. Hej? Že ja som to už veľakrát povedal a poviem to znovu, cvičenie je ako keď chodím po lade, ale ja si sám robím hrúbku toho ľadu. A ja chcem chodiť po čo najtenšom lade môžem, tak aby sa ale nezlomil. Jeden z mojich učiteľov to povedal inak. On povedal príklad, že kvalitné cvičenie, také fakt, že už na vysokej úrovni, je ako keď chceš ísť na úplne kraj útesu, hej, a chceš sa zatlačiť úplne, a ty ako tréner chceš zatlačiť svojho cvičenca úplne na kraj, ale nemôže spadnúť. Lebo keď spadne, tak je koniec. Hej, takže ty akoby si ten krok od toho útesu. Hej, aby to bolo efektívne, ale aby si neriskoval. Takže tak, nepodceňujte objem. Pozor. Veľmi podstatné. Tak. Dobre. To sú tie 3 veci, môžeme ísť ďalej. Tak ideme už na také v podstate pripravené nejaké veci. Aké sú podľa teba nejaké najlepšie cviky na objem, ak také vôbec existujú? Tak to je veľmi náročná téma. Lebo to je taká častá otázka, lebo ľudia preferujú nejaké jednotlivé cvičenia. Hej, takže aké sú najlepšie cviky na objem? To je... Samozrejme, my v štýle školy pohybu asi nikdy nedáme konkrétnu odpoveď. Nie. Takže najlepšie cviky na objem neexistujú v jednoduchosti. Tak to je asi taká správna odpoveď. Hej. Ale dovolím si povedať, že podľa toho, čo ukazujú tie nové štúdie a tak ďalej, a podľa toho, čo všetko vieme za nejaké tie roky, čo teda trénerstvo už je také študovanejšie, tak sú to cviky, ktoré idú do čo najväčšieho natiahnutia svalu. A za mňa, pokiaľ nezistíme, že to je inak, tak sú to cviky, ktoré dokážu aj maximalizovať skrátenie. To znamená, že dáme sa to na konkrétnom príklade, mojom obľúbenom, bench pressy. Prečo veľakrát vravím na sociálnych sieťach, že bench press nie je najlepší cvik na objem? A prečo som ochotný sa za to kľudne aj pobiť s tými ľuďmi? Už môžem, lebo robím thajský box. Pozor. Prečo? Je to jednoducho preto, že nátura bench pressu zamezuje kompletnému natiahnutiu proste prsného svalu. To je v základe. V minulosti som hovoril iné dôvody. Tých dôvodov tam je mnoho, o ktorých sa môžeme baviť. Jak pokračuje moje vzdelanie, tak som dospel k tomu, že toto je fakt, že najdôležitejší faktor. Pokiaľ videl som robiť ľudí bench press s takými tými ohnutými tyčami, ok, fajn, tak si zrazu spravil brutálnu vec. Avšak stále nenastáva úplné skrátenie. Áno. Hej? Toto je teraz na debatu, že či je to skrátenie také dôležité. Lebo už som sa stretol aj s názormi, že to skrátenie vôbec nie je dôležité. Ja som stretol som sa s ľuďmi, ktorých názor je, že pre tie nové poznania, pokiaľ ich usúdime, že sú pravdivé, tak vlastne iba to natiahnutie je dôležité a tým pádom, pokiaľ mám cvik, ktorého odporový profil je taký, že najťažší je vo fáze natiahnutia, tak vlastne to je lepšie. Vysvetlím, odporový profil pri cvičení je vlastne, hovorí nám o tom, že kde a aké zaťaženie, v akej časti pohybu ten cvik vlastne vytvára na naše telo. Pre príklad, pri bench pressi, pri tlaku s jednoručkami a tak ďalej, je väčšia záťaž v bode natiahnutia, či v tej dolnej pozícii, v hornej pozícii je menšia. Hej, to je čisto kvôli pákam a gravitácii a týmto veciam. Pre iný príklad, pri drepe je to rovnako. Hej, dole, väčšia záťaž než hore. Nebudem teraz zachádzať do biomechaniky a anatómie týchto vecí, proste je to iba o tom, sami všetci viete, ktorí cvičíte, že v nejakom bode je cvik ťažší. Hej? Čiže iba tejto téme by sme sa mohli venovať veľmi dlho. Hej? Že
Je dobre, je teraz najlepší cvik taký, ktorý je ťažší v bode natiahnutia, je taký, ktorý je ťažší v bode skrátenia. Neviem, tak ja fakt, nikto nevie teraz. Vyzerá to tak, že je dôležitejší ten bod natiahnutia, vzhľadom na to mechanické napätie a tak ďalej, lebo tam vytvárame väčšie mechanické napätie v natiahnutí. Čiže pokiaľ sa budeme baviť o tom, tak taký cvik je lepší. Pokiaľ nevieme, budeme robiť to, čo robíme. Každopádne, aby som sa teda vrátil, bench press. Pokiaľ robíme štandardný bench press rovnou tyčou, tak vlastne kvôli tomu, že narazíme na tyč, tak zamedzujeme úplnému natiahnutiu. Výhody bench pressu sú tie, že tam viem veľmi ľahšie naloadovať väčšiu váhu. To znamená, že napríklad ja s fightermi, ktorých trénujem, tajskí boxeri, MMA fighteri, alebo aj ja, keďže robím hlavne to teraz, ja robím bench press. Pretože pre mňa je omnoho dôležitejšie v rámci tej silovej prípravy prísť, rýchlo odcvičiť s veľkou váhou, získať tie adaptácie, čo potrebujem, a ísť sa venovať iným veciam. Ja nepotrebujem tam teraz si nadhadzovať 45-kilové jednoručky a vlastne ani nemať istotu, že spravím to, čo spravím, pretože s tou únavou, ktorú mám zo všetkých tréningov a podobne, si ja potrebujem ten tréning zjednodušiť čo najviac. No ale som sa klasicky zamotal do všetkých možných tém. Čiže bench press nie je najlepší cvik na objem, pokiaľ chceme maximalizovať prácu objemu, pretože nejde do úplného natiahnutia. Jednoduché. Tak. Sproti tomu sa nedá úplne proste argumentovať, nech povie, kto chce, čo chce. Pretože tlaky s jednoručkami sú hneď efektívnejšie, pretože dokážem ísť do úplného natiahnutia, hej? A zároveň maximalizujú prácu v natiahnutí, pokiaľ je to pravda. Hej? Tlaky na kladke, ktoré nájdete aj v tom našom programe, také tie vytočené, za mňa brutálny cvik, ktorý sa zameriava na ako natiahnutie, tak skrátenie, úplne na všetko. Čiže to je cvik, ktorý za mňa presne robí to, že pokiaľ niektoré veci sú pravda, tak tento cvik úplne všetky proste tam má. Pokiaľ nie, nič zle nerobí. Presne tak. Je tam zaťaženie v skrátení, je tam zaťaženie v natiahnutí, to natiahnutie je tam úplné, to skrátenie tam je úplné. Jediný problém s takýmto cvikom je, že musíš si naložiť na tú kládku veľmi veľkú váhu, môže tam nastať istý problém so stabilizáciou. Napríklad ja, keď som robil objemový program minulý rok, tak už som tam mal takú váhu, že už to začínalo byť jemne problematické. Mm-hmm. Potom sa môžeme baviť o tom, že OK, možno v tomto bode zase by bolo lepšie vrátiť sa k bench pressu. Tak. Ale to je vlastne odpoveď. Čiže najlepšie cviky na objem, keď to zjednodušíme, sú také, ktoré maximalizujú natiahnutie. A to je všetko. Dovolím si povedať, že to je asi všetko. V podstate, ako tým, čo sme teraz aj hovorili, to presne dochádza k tomu, že bench press nie je zlý cvik, len není to, čo niektorí tvrdia, že je to must have, že musíš robiť bench press. Proste nemusíš. Ak máš bench press rád, super, robo, je to stále efektívne veľmi, ale není to akoby to najefektívnejšie, čo môžeš spraviť. To je v podstate jediné. Presne tak, nie sú žiadne kráľovské cviky. Tak. Tak to proste je, tak to bude a je mi ľúto, ale je to tak. Proste je to skvelý cvik, nie je to najlepší cvik. Ale ešte sa rýchlo vrátim k tej téme, lebo som si uvedomil jednu vec. Je to, pokiaľ chceme maximalizovať objem, je to cvik, v ktorom maximalizujem natiahnutie, je to cvik, v ktorom maximalizujem stabilitu. Čiže je to cvik, v ktorom dokážem čo najviac vykonať svalovej práce za čo najmenšiu cenu. Dám konkrétny príklad. Ak mi ide čisto svalový objem, 10 z 10 prípadov bude hack and rep lepší než rep s voľnou váhou. Mm-hmm. A to čisto z toho dôvodu, že si tam dokážem dať väčšiu váhu, som tam v jasnej dráhe, dokážem väčšou istotou robiť plný rozsah. To znamená, že jednoducho za rovnaký čas vyťažím viac roboty. Opäť rep, brutálny cvik, skvelý cvik. Pokiaľ chcem maximalizovať svalový objem a nič ma nezaujíma, tak hack and rep bude lepší cvik než klasický rep s voľnou váhou. Pre tieto dôvody. Väčšia stabilita, väčšia svalová práca, maximalizácia natiahnutia. Takže tak, poďme ďalej. Dobre. Ako dosiahnuť výsledky čo najrýchlejšie? Ako dosiahnuť výsledky čo najrýchlejšie? To sú také otvorené témičky, všetko. Ale v podstate je to stále o tom istom. Pokiaľ chcem maximalizovať... Teraz mi došla brutálna odpoveď. Pokiaľ chcem dosiahnuť výsledky čo najrýchlejšie, tak idem na www.školapohyb.sk a zakúpim si program Objem robí dojem. Tam zistíte, ako spraviť tie najrýchlejšie výsledky. Vybavené. A je to jednoduché, v podstate je dôležité sústrediť sa na všetky tie veci, čo sme povedali. Ja si myslím, že tam vlastne nepovieme nič nové. Je to progresívne zaťažovanie, je to, pomôž mi. Tréning do zlyhania. A pomer objemu a práce. Tak. Za ďalšie, chodím na ten tréning
odporúčal by som, pokiaľ chcem fakt čo najrýchlejšie cvičiť, je uvedomiť si, že koľkokrát do týždňa som schopný cvičiť. Pokiaľ sa budeme čo najrýchlejšie, tak čím viac, tým lepšie. Ale opäť treba rešpektovať tú regeneráciu, hej. Pre mňa, za mňa môžete mať aj 12 tréningov za týždeň, ak to uregenerujete. Chodím do práce, chodím do školy, aká je nátura mojej práce. Spím dobre, jem dobre, všetko proste otázky, na ktoré si musím odpovedať. Usúďme, že som športovec, som platený za to, že cvičím, že to je moja robota, že spím dobre, že mám jedlo dobre a tak ďalej. Fajn. Podľa mňa 12 tréningov za týždeň. S tým, že do tých tréningov rátam aj špecifickú prípravu. Presne tak. Hej, čiže silovo-kondičná príprava, veľmi špecifické tréningy, ktoré nie sú vôbec takéto, dajme tomu 3-4, hej. Štandardný človek, podľa mňa 4 tréningy za týždeň, hodinka až hodinka a pol maximum stačí na maximalizáciu. A dokonca si dovolím povedať, čo aj uvidíte v tom programe, 3 tréningy, úplne akurát. Čiže, čo treba robiť? Treba sa zamerať na úplne všetky svalové partie, povenovať sa aj minimálne 5 sérií do týždňa, každej jednej svalovej partii, 5 z efektívnych sérií, to znamená, že som ich zobral aspoň ku zlyhaniu a zregenerovať to. To je moja odpoveď. Super. Pekné zhrnutie. Máš tomu nejaký iný pohľad? Nie, akože s tým plne súhlasím, lebo ono stále je to presne o tých základoch, ktoré musíte dodržať, aby tie výsledky boli najrýchlejšie. Čím konzistentnejšie tie základy dodržiavate, tým rýchlejšie tie výsledky v podstate budú, ale nikdy to není nejaký pretek, že treba si uvedomiť, že radšej pôjdem tú dlhú trať, budem to robiť poriadne dlhšiu dobu a tie výsledky naozaj budú poriadne a nebudú tam nejaké jojo efekty a podobne. Čiže presne tak. Urobiť si k tomu návyk. Presne tak. Za mňa taký základ. Hej. A čím viac to budem robiť, tak tým budem mať lepšie výsledky. Hej. To je jednoduché ako vo všetkom. Čím viac od toho dám, tým viac sa mi vráti. Presne tak. Len to musím uregenerovať. Bohužiaľ, na rozdiel od iných vecí v živote, ako napríklad keď hrám Vovko, hej, tak čím viac hodín do toho Vovka dám, tak tým viac vylevelím tú postavu. OK, fajn, úžasné. Ale tiež musíš spať. No hej. Ale v podstate ti tam akože nič nebere. Vieš, že keď budem od rána do večera hrať, tak proste budem iba leveliť. Bohužiaľ, reálny život tak nefunguje. Bohužiaľ, my tu musíme riešiť aj to, že OK, pokiaľ budem fakt veľa cvičiť, tak to musím uregenerovať. Presne tak. Tak. A teraz sa dostávame k ďalšej takej podstatnej a úplne základnej téme, čo ľudí zaujíma, a to, že je dôležitosť stravy pri naberaní svalovej hmoty. Tak to v podstate má jednoduchú odpoveď. Strava samozrejme je kľúčovou súčasťou naberania. Hej. Je to isté ako pri chudnutí, je to proste energy balance, čiže je to rovnováha energií. Takisto, keď potrebujeme chudnúť, tak najzákladnejšia vec, či sa nám to páči alebo nie, je byť v kalorickom deficite. To znamená prijímať menej, než vydávam. Mm-hmm. Nie je to o žiadnych x dietách, hentá strava, ananáse, zelenom čaji, ja neviem o čom. Je to o základoch. Tomto. Najmä, sú tam veci, ktoré to samozrejme nejakým spôsobom ovplyvňujú, ale to sú také detaily, že najdôležitejší je kalorický deficit. A naopak, pokiaľ chcem naberať, tak musím byť v kalorickom surpluse. To znamená, že jesť viac, než vydávam. Opäť, tak. Toto je dôležitejšie, čím som skúsenejší. Keď začnem iba cvičiť, OK, budem naberať. Presne. Čím bližšie som ku nejakému naturálnemu limitu, tým dôležitejšie je reálne si spraviť objemové nejaké tieto nastavenia. Nemusím ísť do nejakých tých objemoviek, pozor, lebo ľudia si častokrát myslia, že idem do objemovky a vieš, žerem ako prasa a vyprasím sa 20 kg. To vôbec nemusí tak byť. To nie je dobre. To dokonca si dovolím povedať, že robí negatívne efekty, lebo potom sa zamezuješ tým, že musíš furt tráviť a zlé jedlo a nefunguje ti všetko, ako má v tom tele, tak vlastne tým to trénuješ horšie. Hej, ale pokiaľ mám výdaj 3000 kcal a dám si 3500, tak si okay. A je to čo najviac v kvalite, bude sa mi cvičiť lepšie a reálne to telo má z čoho čerpať presne tak na to, aby mohlo budovať novú svalovú hmotu. Hej, čiže za mňa to k tomu aj to je všetko. Tak toto taktiež netreba absolútne komplikovať a hlavne ak ste začiatočník, tak absolútne to nekomplikujte. Presne ako povedal Kubo, tam tie newbie gains vedia byť tak šokujúce niekedy, hlavne pre ľudí, čo začínajú, že tam stačí fakt málo. A čo je inak prekvapivé, keď to vravíš, oni sú až tak šokujúce, že keby si dal ten istý cvik niekomu z tréningu na tréning, tak uvidíš neuveriteľné rozdiely iba v tom. Takže prvý tréning mu dám robiť, ja neviem, drep s 20 kilami, druhý tréning a zabije ho to. Druhý tréning so 40 a nezabije ho to. 100% navýšenie vo váhe. Áno. A prejde 10 tréningov a zrazu zdvíha 100 kg. Presne tak.
Hej? A tomuto dám úplne konkrétny príklad jednoho klienta, nebudem ho menovať, ale človek, ktorý spravil s vlastnou váhou ledva 10 drepov, o rok robil zadné drepy so 100 kilami, 5 opakovaní v plnom rozsahu. Čiže keby není šanca, aby človek, ktorý, dajme tomu aj skúsený cvičenie, spravil takýto progres. To je nereálne. Že z tých 100 kg sa neposunieš na 200 za rok. Proste nejde. Čiže toto je fakt super, že tí začiatočníci, keď to dobre podchytia, tak ich to aj bude baviť, lebo vidia ten progres a potom už si len udržia tú konzistentnosť a je to paráda. Pre začiatočníka je úplne najdôležitejšie, nič nie je dôležitejšie pre začiatočníka, ktorý začína cvičiť, než vytvorenie si vzťahu ku cvičeniu. Žiadne takáto strava, takáto dieta, takýto cvik a takýto program, úplne najdôležitejšie je vytvoriť si pozitívny vzťah k cvičeniu. Tak to proste je. Čo sa týka stravy, keby sme sa mali baviť o konkrétnych jedlách a ako a junk food a dobré a zlé, spravíme epizódu na objem kľudne s Ninou, takže sa reálne tomu povenujeme. Takže takú viac komplexnú čisto na tú stravu. Hej. Máme epizódy o strave, ktoré si môžete nájsť, sú tam odpovede na tieto otázky. My nie sme výživoví poradcovia, na to máme Ninku práve, že. Čo k tomu ja poviem je, že prekvapivo, je to také pravidlo, že 80-20, dosť sedí proste. To znamená, že väčšina mojej stravy je kvalitná a keď mám chuť, tak si niečo dám. Ale proste ten základ tej stravy tvorí proste kvalitné jedlo. Nech to znamená čokoľvek pre vás. Niekto je mäso, niekto nie je mäso, niekto má takú stravu, niekto takú stravu. Viac informácií k strave nájdete v tej epizóde o strave alebo v tých epizódach o strave, myslím, že ich je viac. Tak oni sú docela obľúbené, takže asi sú aj celkom dobré. A rovno by som z toho prešiel, lebo už sme tak viackrát povedali, že naturál. Áno. Naturál, tak rovno by som z toho prešiel prešiel na podporné látky. A začníme steroidmi, začníme z hurta. To sa pobávame o doplnkoch výživy. Takže čo steroidy? Ako to vidíš? Čo steroidy? Akože na mňa asi taká ťažká otázka. Ja osobne s nimi nemám skúsenosti. Klameš. To by som vyzeral inak. Hej, každopádne steroidy ako také samozrejme menia celý tento proces. Aj tú regeneráciu, aj to, akú stravu musíte dodržiavať, že to telo sa bude správať úplne inak ako človek, ktorý tie steroidy neberie. Dokonca, čo som si teraz tak blesku rýchle vybavil, bola nejaká štúdia, neviem fakt presne, ak bola relevantná, ale že človek, ktorý, dajme tomu fakt, cvičil pravidelne, mal dobrú stravu aj všetko, mal menšie výsledky ako človek, ktorý absolútne necvičil a bral steroidy. Ja ti k tej štúdii poviem, lebo ona išla ďalej. Ona proste spravila 4 skupiny. Jedna bola, že, alebo to možno bola iná, neviem, ale myslím, že to bola tá istá, že človek, ktorý bere steroidy a necvičí vôbec, človek, ktorý cvičí a berie steroidy, človek, ktorý cvičí a neberie steroidy a človek, ktorý nerobí nič. Tak najhoršie výsledky samozrejme mal človek, ktorý nerobí nič. A bohužiaľ, vás všetkých sklamem, najlepšie výsledky mal samozrejme ten, čo cvičil a bral steroidy. Jasné. Teraz vás sklamem, druhý najlepší bol ten, čo bral steroidy a necvičil vôbec. To je také, že wow. Nechceme už ísť ani nikdy cvičiť. Takže to je to, že vlastne lepšie výsledky má človek, ktorý bere steroidy. Dobre, pozor. Nie je steroid ako steroid a tak ďalej. Nebavme sa to teraz o konkrétnych látkach. Samozrejme, že to je toho milión, hej, jasné. Zase iná téma, hej, ale v tejto konkrétnej štúdii to bolo takto. A keď už sa bavíme o takých steroidoch, ktoré berú, ja neviem, profesionáli, v IFBB napríklad. Kulturisti, jasné. Tak aj men's fyzik, aj iba na tej úrovni. Tak tu sa bavíme o takých látkach, že necvičíš a máš výsledky brutálne. Áno. Šialené. No, so steroidmi ja mám nejaké vzdelanie aj v tomto, z dôvodu, že nikdy nevieš, čo za tebou príde. Robím so športovcami, tým nechcem povedať, že tí športovci sypú, ale keď raz budem robiť s ľuďmi, ktorí sú na najvyšších úrovniach, bohužiaľ realita profi športu je taká, že tak to proste, ja tu nebudem sa tváriť, že nie, hej. Proste ten profi šport na najvyššej úrovni je taký, že keďže sa už bavíme o zárobkoch, o tom, že reálne prvé miesto versus 5. znamená, že či budem mať dať čo do jedla alebo nie, či zaplatím trénerov, či zaplatím všetko. Tak to proste je. Je to živobytie toho športovca a chce do toho dať to maximum. Pozrieme sa pravde do očí a tam 0,1% môže byť rozdiel medzi prvým a 8. miestom. Keď sa pozrieme na nejakú olympiádu. Šialené. Si zober, že všetci
všetci napríklad bežci na 100 metrov bežia pod 11 sekúnd, jak nič, vieš, že tam ženy bežia 11 sekúnd. Hej? Rozdiel medzi svetovým rekordom a niekým, kto je ty kokos 150 je, že nič. To sú úplne minimálne rozdiely. Nič, ty kokos. A tu sa bavíme o veľmi veľkých rozdielov medzi tým, že či len beháš a chodíš pritom do továrne robiť versus olympijský víťaz. Takže tak. Čiže keby tam tie steroidy sú, takže aby som bol pripravený na to, tak samozrejme som sa v tom nejakým spôsobom vzdialal. Pokiaľ som teda takýto športovec, ok, fajn, musím ale si byť plne vedomý všetkých tých rizík, ktoré to nesú. A ja si myslím, a dovolím si povedať, nikto, kto nie je finančne ohodnotený svojim výkonom, nemá dôvod brať steroidy. Ľudia na sociálnych sieťach, influenceri, 99% z nich bere steroidy. Jasné. Tých, čo sledujú ľudia na Instagrame, aj tí, čo hovoria, že sú naturálni. To je niečo, čo všetci, čo teraz pozerajú túto epizódu, by si mali uvedomiť. Skoro všetci ľudia, ktorí vyzerajú veľmi dobre, berú steroidy. Aj keby málo. Opäť preto, že pre nich je finančne dôležité, aby vyzerali nejako, aby prezentovali niečo. Tak je to pre nich ten benefit. Presne. Pre bežného človeka, ktorý reálne z toho nechce zarábať, nemá ako teraz zarábať a tak ďalej, je to niečo, čo by som vrelo neodporúčal. Pretože ja vždy hovorím, že brať steroidy je ako zmluva s diablom. Keď si dám kreatín a prestanem ho brať, tak tam to končí. Áno, si OK, je to doplnok. Steroid si dáš raz a už to nikdy nezoberieš späť. Aj keby si z toho nemal žiadne negatívne efekty, aj tie pozitívne, už to nikdy nezoberieš späť. Už nikdy, ľudia niektorí sú takí, že teraz som naturál. No nie si. Ty už nikdy nie si naturál. Tak. Ty už nikdy nebudeš proste taký istý. Ty sa proste meníš na tých najnižších, na tých najhlbších úrovniach nejakým spôsobom a to ovplyvnenie zostáva väčšine. Pozitívne či negatívne. Takže je to zmluva s diablom, pretože ho nikdy nezoberieš späť a treba si to veľmi dobre rozmyslieť. Čiže ak môžem teraz dať také rýchle odporúčanie, tak je to, že keď chcem brať steroidy, tak sa treba veľmi naozaj sám seba spýtať, že prečo. Že stojí mi to za to? Že som ochotný prísť o vzťahy v svojom živote? Hej, že mám priateľku, ktorej by to vadilo a kde by sa so mnou rozišla, alebo proste prídem o prácu, alebo čo. Hej, lebo skôr či neskôr to niekto zistí. Môžeš robiť, čo chceš. Tak. A reálne, že či som pripravený, akýby nezodpovednosť za tie následky v podobe tých negatívnych efektov. Pretože aj tie najmenej potentné steroidy, ako sú napríklad oxandrolon alebo čo, aj tie proste nie sú negatívne účinky. Dajme tomu, že dobre, že dám si takúto látku, tak hneď mi nevypne srdce pravdepodobne. Pozor, podotýkam, pravdepodobne, lebo každý sme iný. Ale je tam riziko, hej, od akné cez vypadávanie vlasov po znižovanie vlastnej tvorby testosterónu, ktorá môže byť permanentná, cez veci, o ktorých sa veľmi málo hovorí. Toto tu chcem veľmi zdôrazniť, keď si nájdem všetky možné negatívne efekty o steroidoch a tak ďalej, tak toto, čo teraz poviem, skoro nikdy nevidíš. A to sú úzkosti. Tak. To sú mentálne problémy spojené s tým, depresia. Hej, to nie sú štandardné také veci, ktoré sa nejak extra riešia pri debate o steroidoch, ale je to tak. Reálne úzkostné stavy. To, že sú tam veci ako nespavosť, problémy s termoreguláciou v noci a teda to sú ďalšie veci. Hej. A čím viac pridávam tých látok, tým väčšie je problém. To horšie, riziko väčšie, presne. Ďalšia veľmi dôležitá vec, čo treba povedať, je, že steroidy sú normálne, že drogy, v tom istom význame, ako keby sme sa bavili o iných drogách. Keby tu teraz poviem, že metamfetamín, tak všetci sú takí, že metamfetamín si nedám, teda skoro všetci. Sú takí, že to si nedám, lebo že že aj by som to možno vyskúšal, ale nechcem byť závislý. To by ti niekto povedal. Áno, ale je to v podstate to isté. No. Jasne, že? Lebo ja možno nebudem fyzicky nutne závislý na tom, pokiaľ s ním vytvorím nejaké problémy s tým spojené, ako napríklad tá supresia toho testosterónu alebo čo. Ale ľudia sú závislí na tom, ako sa cítia, keď berú steroidy v tom fitku. Hej, predstav si, že ideš do fitka a cvičíš 3 mesiace asi na neviem akých látkach a ty zrazu dvíhaš 180 kg na bench press a každý deň robíš nové rekordy a cítiš sa ako Larry Wheels, ty asi pozrieš sa do zrkadla, furt si ty napumpovaný, furt máš veľké ramena, veľké prsia, ľahšie držíš váhu. Cítiš sa najlepšie, ako sa keď si cítil, lebo máš veľa energie, môžeš menej spať, môžeš horšie jesť, si silnejší, všetko si proste super hrdina. Teraz prestaneš brať. Všetko ide preč. Všetko proste odíde do riti. No ako sa budeš cítiť?
No budeš sa chcieť vrátiť proste. Jasné. A veľmi ľahko, ľudia sa to neuvedomujú, sa stávajú závislým na steroidoch ako na každej inej droge. Takže asi toľko k tomu. Akože tie benefity sú brutálne, rovnako brutálne sú negatívne veci. Za mňa, za nás si dovolím povedať, moje odporúčanie je zbytočne. Pokiaľ proste nie ste vrcholový športovec, podotýkam, pokiaľ vaša kariéra od toho nezáleží, zbytočne. Pokiaľ ste v takom bode, tak to riešiť len s doktormi, spraviť si krvné testy, riešiť to s ľuďmi, ktorí sa do toho fakt vyznajú. Tým nemyslím seba. Ja to, že mám minimálne vzdelanie, ja neviem nič o tom. Jasné, presne. Čiže tak. A tam to treba riešiť na úplne inej úrovni. Úplne inej úrovni. A tu sme sa aj nebavili o legálnej stránke a tak ďalej, keď na Slovensku je aj držanie steroidov nelegálne. Tak, čiže samozrejme je to trestná činnosť, čo je ďalší aspekt. Takže už len kvôli tomu samozrejme to nie je odporúčané. To s tým je samozrejme aj spojené, že pozor, keď je to tu úplne nelegálne, ako a kedy máš istotu, že to, čo máš, je to, čo máš? Čo to je druhá vec. Pošleš to na rozbor? No, nemôžeš. Môžeš to poslať anonymne na rozbor, ale teraz čo pošleš úplne každú jednu ampulečku a látečku, čo máš na rozbor za nejakých 300 či koľko. Aj tak. Oni ti to majú, myslím, že je to nejak právne ošetrené, že by to mali nejakým spôsobom riešiť, hej? Keď im príde takéto niečo. Čo už ti to možno aj nepríde späť. Ty proste, treba si uvedomiť, a toto je veľmi dôležitá vec, ktorú som už viacerým ľuďom povedal. Vzhľadom na to, že napríklad na Slovensku je to tu plne nelegálne, tak vždy obchoduješ s drogovými dealermi. Áno. A nikdy nevieš, aká je kvalita toho výrobku. Nemáš šancu to zistiť. Povedzme si na rovinu, to nie sú zrovna čestní ľudia. Jasné, že nie. Takže akože kúpim si niečo, čo ja viem, čo to je. Tak vždy chcú na tebe zarobiť logicky a nikdy nevieš. Nemáš šancu zistiť kvalitu toho výrobku. A ja by som sa hlavne nebal ani tak toho, že to je menej. Ja by som sa bál, že to je tam nie je aj niečo iné. Ja by som sa bál, že poviem si, že vieš, že skúsim iba nejakú ľahkú látku, ktorá je menej toxická. Dobre, a dostaneš... Dám príklad. Oxandrolon, dajme tomu, že je taký príklad, ktorý je menej toxický, menej účinný. A teraz máš orálny trembolon, ktorý je extrémne toxický. OK, a teraz vieš, ty si kúpiš niečo, ale dostaneš jednu z najtoxickejších vecí, čo môžeš. A nevieš o tom. Nevieš o tom. No. Takže to asi toľko k steroidom. Že kašlite na to. Presne tak. Radšej robte objem, robí dojem. A budete ešte väčší. Teraz budeme zažalovaní za false advertising. Dobre. Ideme ďalej. Ja by som sa povenoval ešte nejakým takým dôležitým témam. Možno ešte skrečníme doplnky výživy. Hej. Ktoré sú teda možno také najdôležitejšie, čo možno brať. Dobre. Čo je zbytočné. Ideme na to. Dobre. Doplnky výživy je to veľmi jednoduché. Pre tých, ktorí si myslia, že doplnky výživy vás tiež robia nenaturálnym, nie je pravda. Samozrejme, ako sme tu mali pána doktora v jednej z posledných epizód, tak sme sa... Pána doktora Šimurku, áno. Tak sme sa dozvedeli, že pozor, že niekedy predsa len tie doplnky sú lejsnuté všeličím. To bolo ako pre mňa osobne veľmi zaujímavá informácia, lebo som o tom absolútne nevedel, takže... Tak. Ako ja som o tom počul, ale nevedel som, že tá miera, ktorú nám on priblížil, bola masaker. Každopádne chodí si vypočuť tú epizódu potom. Ale usudzujúc, že to je len to, čo to má byť, tak jediné doplnky, ktoré má zmysel brať za mňa, sú kreatín, ktorý má veľa pozitívnych efektov. Sú rôzne, sú HCl, sú monohydrát, sú také. Ja by som to zjednodušil. Monohydrát, najviac štúdií, jednoduché, lacné, vybavené. Tak. Kreatín, monohydrát. Má efekty dokonca aj na mozgovú funkciu, okrem iného. Stále proste vychádza viac štúdií, ktoré ukazujú, že kreatín je proste super. Ale nemôžete čakať, akože, hej, že... Není to zázrak, hej. Dám si 5 gramov kreatínu a mám brutálne svaly. Akože trošičku to niečo robí, hej. Kreatín vlastne vám iba dovoluje trošku viac roboty robiť vďaka resyntéze ATP. To znamená, že vlastne obnovuje zdroje energie vo svaloch v jednoduchosti. A dôvod, pre ktorý kreatín funguje, je ten, že vlastne my kreatín tvoríme sami v našom tele, ale tvoríme ho v obmedzenom množstve, pretože pokiaľ by sme ho tvorili vo väčšom množstve, tak by sme sa zavodňovali, čo by bolo pre prežitie v prírode proste otázka života a smrti. Hej, sme zavodnení, zomreš. Takže naše telo sa evolučne vyvinulo do takého bodu, že ho tvorí nejakú tvorbu a my ho trošku vieme takto akoby doplniť, mám trošku viac kreatínu, tvorím trošku viac ATP, preto tam je aj to zavodňovanie. Keď to preháňam s tým kreatínom, áno, môžem sa trošku viac zavodniť. Ale akože nie sme v prírode, takže nám to nevadí. Takže to je odpoveď, prečo kreatín funguje a prečo je dobrý. Kreatín, za druhé je to samozrejme proteín,
proteín vám absolútne nejako nenafúkne svaly, nič s nimi nespraví, pokiaľ ho nemáte málo a nedoplňate ho. Hej? Čiže proteín beriem čisto len z dôvodu, berieme len, aby sme doplnili proste množstvo bielkovín. Hej. To je čisto len preto. Zároveň nám zjednoduší život. Nestíham sa nájsť, dám si proteín. Nemám v jedle, ktoré idem teraz jesť bielkoviny, dám si proteín. Hej, napríklad vločky. Áno, presne, primiešaš, je to lepšie jedlo. Hej, čiže vodka. Ďalej sú to rôzne multivitamíny, multiminerály. Pokiaľ nemám dostatok týchto látok v tele, v bežnej strave, pokiaľ nemám dostatočne pestrú stravu, OK. Pokiaľ mám pestrú stravu, pravdepodobne to treba. Pokiaľ mám zeleninu, ovocie každý deň, orechy a teda, pravdepodobne nepotrebuješ ani žiaden takýto komplex. Pokiaľ chceš mať istotu, nič sa ti asi nestane. Hej, nejaké negatíva to asi nenesie. Presne tak. Ďalší doplnok výživy, ktorý je dobrý, sú hydratačné nápoje. Počas tréningu veľmi zaujímavá informácia, ktoré veľa ľudí nevie, je, že pokiaľ pri vysokointenzívnom tréningu piješ iba vodu, tak sa v skutočnosti dehydruješ. A to z toho dôvodu, že sa vďaka tomu viac a viac potíš a vyplavuješ vlastne minerály zo seba. Tým pádom sa dehydruješ. Áno, máš v sebe veľa vody, ale dochádzajú ti veľmi dôležité veci, ktoré potrebuješ na funkciu svojho tela. Najdôležitejší z nich, prečo je podslaný, je sodík. Hej? Čiže hydratačný nápoj, pozor, nie je hydratačný nápoj ako hydratačný nápoj. Je veľmi známa značka, a nebudem hovoriť, čiže ty vieš, aká žaloba ti sem priletí na náš veľmi počúvaný podcast. Je veľmi známa značka na celom svete, ktorá je od 2 prominentných youtuberov, ktorá mladí ľudia budú vedieť, o čom hovorím, ktorá sa tvári ako hydratačný nápoj, ale je úplne na prd, pretože proste ten profil je zlý. Čiže to, čo nás najviac zaujíma, je sodík a bavíme sa tu o nejakých za mňa 200 mg na dávku, nech to znamená čokoľvek, je podľa mňa úplne, že super. Hej, čiže hydratačné takéto nápoje. A potom sa tu môžeme baviť o ďalších akože výživových doplnkoch, ako omega-3 a toto, ale to už je to už záleží od človeka, od životného štýlu. Tak? Pokiaľ nemáš nejaké iné doplnky, ktoré by si odporúčil? Ako ja osobne určite nie. Takisto by som len zhrnul, čiže proteín, kreatín, maximálne teda, možno teda nejaký takýto elektrolytický nápoj alebo nejaké minerály, ak pociťuje, že to je treba. Ak nie, tak asi nie. Že netreba na to pokiaľ míňať obrovské peniaze. Pokiaľ sa veľa potíš na tréningu. Tak. Ak sa nepotíš veľa na tréningu, ak také tréningy nemáš zbytočne. Tak stačí tá voda. To sa bavíme, to je čisto o tom. A veľmi v rýchlosti môžeme povedať veci ako BCAčka, glutamín, arginín, testosterón, boostre a teda vyhodené peniaze zbytočne. 0 bodov. Nebudem to tu nejako komplikovať. Tak, bodka. Hej, proste to nefunguje reálne. Akože ak sa vám to niekto snaží predať, tak fakt je to trash. Hej, reálne. Ak vám niekto povie, a ak niekomu to možno funguje, placebo je skvelá vec. A k tomu, ja vždy každému vravím, niekto sa niekedy príde taký, že mám takéto BCAčka, že brutálne funguje. Ja mu vždy poviem, že dobre, kámo. A nepoviem mu, že nie. Pretože viem, že keď mu zoberiem to placebo, tak mu to nebude fungovať. Placebo funguje skvelo. Ak veríte tomu, že je to najlepšia vec na svete, ty kokos smelo do seba dávajte. Realita bohužiaľ je, že že sú to vyhodené peniaze. Akože asi vám to neuškodí, ale ani vám to neprospeje. Hej. Takže takto doplnky. A prešiel by som možno už k RPE, RIR, aby sme si vysvetlili, že o čo ide. Takže RPE, RIR, to sú také zaujímavé skratky. Jedna hovorí o Rate of Perceived Exertion a druhá hovorí Reps in Reserve. V podstate obidve tieto nástroje sú vytvorené na to, aby sme vedeli subjektívne zhodnotiť, že ako blízko sme ku zlyhaniu alebo nie. V jednoduchosti. Nástroj RPE štandardne bol škála od 1 do 20. Ja používam od 1 do 10, štandardne sa to tak zjednodušilo. A RIR je od 1 do 10 proste, hej. A RPE teda je, že my ohodnotíme, keď používame od 1 do 10, že 10 je najnáročnejšia séria, čiže 10 je, že už by som nič nespravil. To je proste môj limit. Tak to je to zlyhanie v podstate. 9 je, že už by som nespravil ani opakovane navyše, ale je tam ešte nejaká, vieš, mohol by som trošku väčšiu váhu mať, možno, že je to typko z masaker, ale dobre. 8 je, že veľmi ťažká séria. Veľmi ťažká séria. Možno by som ešte jedno opakovane spravil. A takto by som išiel až dole. Kedy RPE 1 nie je, že nič. Hej, že ak spravím so 100 10 opakovaní, tak dajme tomu, že som išiel z 80 a spravil 80 opakovaní, to je RP1. Hej. Ale to je už jedno.
Proste, keď používam RP, chcem byť na 7 a viac. Štandardne. Keď používam RIR, tak RIR je jednoduché. Tam si iba vlastne píšem, že koľko opakovaní od zlyhania som. Že 0 je maximálka. 1 je 1 a tak ďalej. RPE je nie presnejšie, ale akoby je to iné, no. Máš tam aj to, že rovnaký počet opakovaní. RPE je veľmi subjektívna záležitosť, kedy ty, alebo tvoj cvičenec, alebo tvoj klient, alebo kdokoľvek s tým pracuješ, iba píše, že aká ťažká mi prišla táto séria. To sa dá potom aj na celý tréning dať mimochodom. RIR je iba koľko si myslím. Tiež to je subjektívne, ale akoby nerešpektuje to úplne, že taký ten reálny pocit. Lebo 2 opakovania zlyhania môžu raz byť cítiť tak a raz tak. Čiže za mňa RP je lepšie, ale ťažšie v jednoduchosti. Dôležité je ale povedať, že obidva tieto nástroje sú subjektívne a sú to len ďalšie nástroje. Ja by som sa radšej držal, keď vám môžem odporúčiť, cvičenia podľa tej rýchlosti tých opakovaní. Keď s tým viem pracovať dobre, tak potom by som začal aplikovať RP, RIR a robil by som to iba, pokiaľ som skúsenejší proste človek. Alebo... To som šiel akurát povedať, že tieto merania sú možno už pre trošku skúsenejších cvičencov, čo už si vedia tak uvedomiť to svoje telo pri tom tréningu viacej. Treba povedať, že prečo. A to z toho dôvodu, že necvičíme 10 opakovaní, 12, 15, presne, ak som povedal, cvičíme už nejakých rozsahov, keď sme skúsenejší. Od 5 do 30 opakovaní by všetky mali byť efektívne, pokiaľ sú zobrané do zlyhania. Samozrejme, tie bližšie ku 5 pôjdu viac do sily, tie bližšie ku 30 pôjdu viac do vytrvalosti, sú tam iné faktory ako laktát, veľa vecí. Nebudem to teraz do toho zachádzať, hej. Ale od 5 do 30 opakovaní, pokiaľ ide na objem, by každá jedna séria mala byť efektívna, bez ohľadu na váhu, pokiaľ je zobraná do zlyhania. Z toho vyplýva, že tu už, akoby keď pracujem takýmto štýlom nejakým, tak je dôležité používať takéto nástroje, ale presne ako Tomáš povedal, zaoberajme sa tým, až keď sme skúsenejší, sústredíme sa na ľahšie veci, začníme rýchlosťou, zvyknutím si na cvičenie, potom rýchlosťou opakovania, potom zamyslením sa nad tým, že aké cviky sú najefektívnejšie, potom pridajme RP, RIR. Super, akože za mňa môže byť. Hej. Dobre. Čiže nakoniec, prekvapivo, sa táto epizóda natiahla o dosť viac, než sme si mysleli. My máme pripravených ešte XY otázok. Fakt je toho ešte veľa. No. Ja osobne som si myslel, že všetky vyčerpáme za 40 minút a vyčerpali sme polovicu za hodinu. Čiže čo spravíme, je, že spravíme ďalšiu epizódu, pokiaľ teda budete chcieť. Verím, že áno. Zodpovieme otázky ďalšie, aby ste sa mali na čo tešiť. Tak budú to science-based versus brolifting, čo to vlastne je tvrdý tréning, dĺžka tréningu, rôzne iné veci. Keď tak nám ešte môžete poslať kľudne otázky. Presne tak. Ak vás niečo zaujíma a nebolo to zahrnuté v tomto prvom podcaste a chcete, aby to bolo v tom druhom, tak radi vám tie otázky zodpovieme, ako my budeme samozrejme vedieť. Presne tak. A keď nie, tak nie. Keď nie, tak ju ani nepoložíme tú otázku, aby sme vyzerali múdro. Presne. Čiže ďakujeme, že ste tu každopádne boli znovu, že ste nás mohli zase vidieť v tomto krásnom štúdiu. A Objem robí dojem, nový program od Školy pohybu nájdete na www.školapohybu.sk, na našich sociálnych sieťach, nájdete všetky informácie, ktoré od nás chcete. Ak máte otázky, píšte a čaute na budúce. Vidíme sa na budúce. Čaute. Dobre.